Zápasmi prvého kola jesenej časti odštartovala v nedeľu 9. augusta aj futbalová 5. liga Západ. A mužstvo Holíča privítalo na svojom štadióne celok Horných Orešian. Úvodným gólom domáceho týmu už v 9. minúte peknou strelou pod brvno otvoril skóre Martin Uher. Ďalší presný zásah pridala o 10 minút neskôr nová posila Holíča Michal Hyža. Jeho celok mohol dvojgólový náskok v závere prvého polčasu ešte zvýšiť. Dobre hrajúci Uher sa predral cez obranu hostí, no jeho strela skončila tesne vedľa brány. Po zmene strán domáci herne poľavili, čo v 59. minúte využili hostia a Martin Mekky kontaktným gólom znížil na 2-1. Skóre sa opäť zmenilo v 81. minúte, keď Uher priamo z rohu zvýšil na 3-1. V závere Holíčania potešili svojich fanúšikov ešte jedným pekným momentom. Nová posila Alexander Žák po individuálnej akcii prekonal hráčov súperovej obrany a upravil výsledok zápasu na konečných 4-1. Úspešný ligový debut tak mohol so svojím novým tímom sláviť aj tréner A mužstva Vladimír Hyža. A do zápasu sme vstúpili veľmi dobre, v 10. minúte 1-0, 20. minúte 2-0, veľa šancí, kde sme mohli 3., 4., 5. gól, bohužiaľ sa nestalo a jak sa hovorí, keď nedáš, dostaneš z nejakého druhý počas nejakého ojedinelého protiútoku sme dostali na 1-2, kde nás to veľmi mrzí. Áno, ale potom chlapci ukázali charakter a vlastne myslím si, že zaslúžene 4-1 vyhrali, keď ten výsledok mohol byť o mnoho vyšším rozdielom. Po úvodnom kole patrí holickému Ačku štvrtá priečka. Podobné umiestnenie v konečnej tabuľke sa pokúsia vybojovať aj zverenci trénera Hyžu. Naše ambície sú od zápasu k zápasu vyhrávať zápasy, ísť do každého zápasu s službou víťaziť. No a na samom konci uvidíme, čo z toho vznikne. To mužstvo je vo vývine, dávame za pochodu, niektorí chlapcov ešte dneska nemohli nastúpiť, takže snažíme sa ešte doplniť nejaký ten káder, nejaké zranenie tam máme a hovorím, popasujeme sa o tie dobré a popredné priečky v tej tabulke. Vladimír Hyža nie je vo futbale žiadnym nováčikom. Do týmu A mužstva Holíča si prináša skúsenosti predovšetkým spôsobenia v nižších nemeckých súťažiach. Moja filozofia je, dá sa povedať, s tým, že som 10 rokov vyjená spôsobil v Nemecku, takže moja filozofia taká, zanechalo to na mne stopy a dodnes čerpem z toho, čo som získal, aké poznatky a tak ďalej v tom Nemecku. Ja dúfam, že tými nejakým prejavom herným a výsledkami dokážeme potiahnuť toho holického diváka a že príde aj vo väčšom počte na naše zápasy. A mužstvo Iskry Holíč čaká v nedeľu 16. augusta ďalší domáci zápas. V stretnutí druhého kola privítá o 17. hodine celok Zvončína.